Vidíme sa opäť po víkende pri vašej obľúbenej súťaži so štvorkou Nájdi to. Ak pozorne sledujete indície z denníka Košice dnes a Rádia Kiss, tak dobre viete, že dnešnými indíciami sú Hilton a trafika. No a ja vám prezradím, že tou treťou indíciou je strom. Takže ak sa chcete aj vy zapojiť do skvelej súťaže o nový smartfón Huawei Y635 s novým dátovým paušálom od štvorky na celý rok, tak sledujte pozorne tieto indície, ktoré znejú Hilton, trafika a strom. A možno aj vy nájdete túto skvelú výhru. Už minulý týždeň sme odovzdali 5 týchto smartfónov 5 výhercom a šťastlivcom. Tým posledným bol Richard Janák, ktorý sa so svojou výhrou podelí buď s maminou, alebo so sestrou. My už vidíme, že už pomaličky výhercovia a už máme aj výhercu. Takže my už máme výhercu, vidíme, že telefón skončil v rukách mladého pána. Zdravím vás, tak aké sú vaše pocity z výhry? No pohode. Už ste niekedy niečo vyhrali? To je iba taká veľa vecí v škole a také viete. Čiže telefón to ešte nebol? No nebol, no. A čo robíte s touto výhrou? Podarujete ju niekomu alebo? No to sa ešte uvidí, porozmýšľam. Kto pripadá tak do úvahy? Tam máme ešte nejaké nápady, len prekvapenie to bude. Na čo najčastejšie využívate mobilný telefón vy? Na čo? Zvyčajne spojenie sa s kamarátmi, alebo na štúdium. Dobre, takže ja vám teda odovzdávam váš nový Huawei Y635, no a my dúfame teda, že vám bude dobre slúžiť a že sa teda z výhry tešíte. Ešte poprosím meno. Meno Jakub. Jakub. A priezvisko ešte prezrať? Elzogby. To je už zložitejšie, takže my gratulujeme Jakubovi, no a my sme aj dnes odovzdali skvelý smartfón Huawei Y635 s novým dátovým paušálom to 10 na celý rok od štvorky. No a ak chcete aj vy získať takýto skvelý darček, tak hľadajte s nami, sledujte a čítajte Košice dnes, no a počúvajte Rádio Kiss na frekvencii 104,5. Nájdi to.